Dobrý deň, krásnu nedeľu, moji milí. A pretože a teraz poviem, čo je to, jazdec na mumii, keby si nevedel náhodou, ako povedal pán, ak si na ňo už zavodli, Richard Kolník s tou ovarovou hlavou. Hej, takže pre tie, ktoré, jaký zlatokop, to sú poctivo odrobené prachy, zadarmo jazdí na mumii, jak som povedal, že on si asi v živote nezajazdí, tak keby niekto náhodou nemal zase zmysel pre humor a vyčítal mi, že túto mladého chlapca, no tak mladého, ono je to relatívne, už 43, alebo koľko to máš? 2. 3? 2. Tak už tiež to nie je ako najchrumkavejšie mesko. Že je to trošku po záruke. Takže keby ste náhodou, že nemáte zmysel prvým, a prečo volám Zlatokop, prečo volám, ja neviem čo, Zlatokop som vám povedala, ako nazývate vy mnohí títo, takže preto, že stále kope na záhrade hľadá, ale ako som už vravela, najlepšia starožitnosť, najcennejšia, som tu stále iba ja. Takže dnes, pretože zatúžil po znojemskej, to je také, myslím si, že neviem, či na Slovensku, my sme to, ja až v Čechách som to jedlo poznala, ale asi sa varí. Je to také s úhorkami, ja to robím na svoj spôsob, takže ja vám to, už som si predpripravila, aby to bolo rýchle, takže tu mám nakrájanú strašne dobrú slaninku z mangalice. Nechám ju tu trošku podusiť, nech pustí šťavičku. Dúfam, že som nezabudla na nič si pripraviť a tu som si už pripravila mäso. Ale možno úplne prvé urobím ryžu, ktorá sa bude variť bez ohľadu na mňa. Mám takýto úžasný ryžovar, ktorý som si asi pred 4 rokmi kúpila v Kauflande a je to úžasné, tam ryža pre 4 sa urobí, u nás teda pre 2, pretože tento môj opatrovateľ má apetít. Srkla jezdec na mumii. Dobre, ale to už je zase nové. Dobre, alebo chceš byť stále jazdec na mumii, to sa ti páči? No, takže urobíme si rýžu. K tomu je takáto odmerčička a ja dúfam, že to mám, mám. Takže dám asi takéto 2. 2 a štvrť. No a teraz tam do toho dolejem 3 také tieto vody. Keby sa vám zdalo, že málo, ale to je raz, dva. Je to strašne dobre, samo to funguje. Dám tam trošku soli. A tak. A aby to... Tu mám takú strašne dobrú sušenú cibulku, bielú, takže tej tam trošku dám, nech má šmak. A ešte, aby to bolo také trošku iné, tak tam dám tieto mandličky, trošičku. Normálne dávam aj píniové semienka, ale nekúpila som, musím ich dokúpiť, ktoré predtým osmažím. Tak, sol a štipku olivového oleja. Nejaký pán veľmi inteligentný mi na to, že som hovorila, že to mám od mojej kamarátky Jarky, ktorá má kamarátku Marcelku v Chorvátsku a poslal mi domáci olivový olej a Jarka je z Kisúc, tak napísala, to by ma zaujímalo, kde sa dá vyrobiť v Kisúciach olivový olej. Nie, je z Chorvátska, môj zlatý. Treba počúvať uchom a nie bruchom, ako sa vraví. Takže takú štipku toho oleja máme a teraz nič neurobím, len to prikryjem, strčím do zásuvky, zapnem na boku ešte taký vypínač a ono sa to samé vypne a toto už nemusím s tým nič robiť, už sa to bude samé o seba starať. Takže mäso mám pripravené, slaninka sa škvári, výborne. Tak teraz na tú slaninku prihodím cibulku, ktorú som si už predtým, aby som tu neúčala, nadrobno nasekala, aj s troškou vody. Tak, varecha. Nejaká pani mi napísala, že netrepte to vy varechou o ten hrniec, lebo vám popraska. O ruku to treba, takto. Tak ja to trepem o ten kastrol. Vždy. Mám smaltované, tie tak rýchlo nepopraskajú a toto je. Takže počkáme a medzi tým už som si
Je to tzv. Hovedzia špička, vidíte, že mesa je veľa, ale môj zlatokop potrebuje jesť. Čo vám budem hovoriť, slaninka z mangalice je slaná, takže nechcem to solou to prehnať, ale niekto robí tú znojemskú tak, že tie mesa nakrája na také kúsky. Ja mám rada, keď sú také celé. Malé kúsky mám len takýto jeden, ktorý potom vyberiem, aby som ochutnala, že či je už meso mäkké. Takže posolíme, pokoreníme, ale nie tak ako sviečkou, samozrejme. Niekto písa, že je strašne veľa toho korenia. Normálne, tak to, neviem, mne to príde, že to je akurát, že to nie je ani málo, ani veľa. Takže takto to len halabala. OK, toto sa zoberie z tohoto. Takto. No a teraz počkám, kým to už táto dusí tá cibulička, výborne, dúfam, že na nič nezabudnem. A niekto k tomu robí aj knedlík, ale ja k znojemskej si myslím, mám rada rýžu. Takže to je po mojom. Dobre, poplieskame a samozrejme, že sa dostaneme aj k tým úžasným komentárom, ktoré už minimálne vychádzajú akoby na tom mojom Facebooku a Instagrame. Už sa to k rôznym tým facebookovým článkom, o ktorých vám chcem povedať, že ja s tým nič nemám. To proste niekto si založí a dáva tam, ja neviem, staré veci. Teraz tam napríklad niekde vyšlo zase fotka spred 10 rokov, alebo 8 tuto nadávajú tomuto môjmu priateľovi, že je, ja neviem, čo nejdem to ani takto citovať bez toho, že to nevidím, lebo je to fakt hnus. Je to hnus a všetci sú múdri a každý všetko vie. Dostala som od mojej kamarátky Helgy takúto grécku utierku, pretože ja mám ten dom takto namalovaný bielo, modro. Lebo Radek miloval Rodos, tak som si povedala, že to urobím tak na Grécko. A keby ste sa náhodou pýtali, či nevadí tuto Ondrovi, že hovorím o Radkovi, nevadí. 32 rokov je 32. S ním asi nemám takú šancu dožiť 32 rokov. Tak to je, takto to je, ale je to normálne, je to rozumný človek, ktorý všetko chápe a chceli by ste otočiť, ja viem, že ste mi písali, aby som ukázala svojho kameramana, tak kameraman je tu v tých zelených plavkách bez toto a občas chodí do posilovne a keď sa zabudne, tak chodí takto, akože má melóny. Áno? Ale je to také úžasné. Takže ja tam teraz pridám trošičku, ja to dám teraz k červenej papriky, ale štipočku. To ozaj len takýto lyžičkov, aby mi náhodou nevypadlo veľa. Tak. Niekto to dáva až na konci a ja mám rada, keď už tá šťava, keď tam dá mäso, je už akoby ochutená relatívne. A plnotučnú horčicu asi také 2 lyžičky. 1, 2. Dobre. Zase klepem o ten kastrol, bože, to je hrozné. Tak si kúpim nový, no, to sa dá. Takže, cibulka sa nám dusí a teraz by som tam, ja už dala to mäsko. Už mám tu predsekané uhorky na drobunkoch, ktoré sú ale pre mňa až skoro na konci. Takže poukladám mäso a prikryjem to, podlem to trošičku vodou a prikryjem a nech sa to dusí a môžeme medzi tým čítať naše skvelé komentáre. Zdá sa vám, že je toho veľa, ale je to tak na 2 dní. Pretože hladoš je proste hladoš. Viete, ako to je, keď máte dieťa vo vývine doma, tak musíte počítať s tým, že dosť konzumuje.
Takže som to trošku podliala, ešte to podlejem, prikryjem to úžasnou pokrievkou. Tak, kde som si dala grécku utierku. Ježiš, som zabudla ten kúsok, ktorý mi bude určovať, že či to už je. Tak. Aj tu je taký štipček malinký. Čup. Dobre, a toto dáme sem zatiaľ. Potom to umiem. No a teraz prejdem k nejakým komentom. A chcem vám všetkým strašne pekne poďakovať, že keď sa to niekde vyskytne, dokonca je založená, som našla, že je založená stránka fanklub Hany Gregorovej. Je to mimo mňa, ja to nerobím, niekto to urobil, je to milé, len by som chcela tým ľuďom, čo to vedú, povedať, že fakt, keď sú tam také mega vulgárne komentáre, nemá cenu, treba to proste odhodiť. Ale je to na vás, zvyšuje vám to sledovanosť a potom ešte píšete, že stále vyskakujú reklamy, ale ja za to nemôžem. To tým, že to pozeráte a lajkujete, tak to tam automaticky ten Facebook dáva, ale sú také kratučké, som to videla, nejaké anglické kraviny, ale to je jedno. No tak prosto tak to je. Takže teraz sa vrátime, prejdem na prvú. Písali mi, pamätáte sa, tento pán Jozef Malček, čo napísal o mne niečo, už to som si ani neodložila, už si nepamätám čo, ale dievčatá mi píšu. Andrejka, Aďa, pán Malček písal aj mne, že vraj mám menej piť, keď som pochválila pani Zuzanu Vačkovú za jej účes. A pani Mokošová Píšiová mi píše, Hanka, ten Malček píše aj mne, ale oveľa horšie veci. No, tak pán Malček, ja neviem, čo by som vám povedala. Už som vám hovorila, že máte to, že keď neukuje aspoň uvala, tak ja neviem, pán Malček má ho ako palček, vôbec na ňo nevidí a tak iným závidí. Pekný deň, pán Malček, bože, ja som básnik. Teraz mám bombu. Táto pani Renátka Gombová, pozrite sa. Ale drž to tam, aby to zaostri to poriadne, máme čas, nech ju všetci vidia, aká je pekná a napísala. Nohy vás bolia od toho, čo rozťahujete tomu týpkovi o 32 rokov mladšiemu. Pani Renátka, mne tak ľúto, že vás nemajú o čoho bolieť. No ale keď sa tak na vás pozerám, ani dlho nebudú. To je škoda. No, pekný deň, drahá. Tu máme táto pani, ako sa volá, pani Erika Šuleková, alebo Suleková, neviem. Tu je. Napísala, ja neviem, prečo sa stále zaoberáte zlými komentármi. Na čo? Však ľudia sú rôzni so svojimi problémami, tak aj podľa toho reagujú. Treba ich chápať a nechá to tak jednoducho nereagovať. Prepáčte, pani Suleková, ale ak mi niekto nadáva vulgárne, hneď sa k tomu dostanem, tak ja to tak mám nechať? Možno, že vy si necháte od niekoho s prepáčením na hlavu, ale ja nie. Mne to žily netrhá, ale veľmi rada tých ľudí ukážem. A tu je výkvet toho, čo táto pani napísala práve do... Ale ona už aj predtým mi písala na ten môj fanklub. Anna Urbaníková, fotka podotýkami z roku 2017. Chcela by som vidieť fotku, ktorá je 2026. A tu ju odfotila nejaká pani, akoby kontra toho, prečítam vám ten príspevok, už dopredu je mi to nepríjemné, pretože je to vulgarita, ťažká primitivizmus. Sara Škebla je tu. Poznávate sa, pani Anna Urbaníková, vulgárna a nechutná? Tak takto ju odfotili, túto krasavicu. A pani, ešte pani Renka Šimi Alexi napísala, presne aký slovník, taká krčma, štvrtá cenová. Takže prečítam vám, čo táto krásna pani napísala. Bože, kde to mám? Tak počúvajte, ospravedlňujem sa dopredu, ale musím to takto prečítať aj s chybami.
Stará štetka, vyjebaná, vypadá jak Ježibaba, rozcuchaná škeble, strašidlo odporné, radej ať zajede na hrab, myslela hrob, Radkovi kurvisko úplne a neho sere má svého dupaka. Pani Anna, úplne sa za vás hanbím. Taká stará a takáto sprostá. Verte mi, že na ten hrob chodím, o ten hrob sa starajú ľudia, aj keď som tu. Ale toto, čo vy píšete, myslím si, ak sa nemýlim, že žijete v Ostrave, ale pôvod je Košice. Vyzerá to tak aj podľa toho pravopisu, že ani česky, ani slovensky. Takže zlatá moja, na budúce, a ďakujem tým ženám všetkým, ktoré vám na toto odpísali, pretože toto už je vrchol arogancie, takže chcem sa spýtať tej milovanej pani Eriky Sulekovej, či na toto nemám reagovať. Pani má problém? A potom mi niekto napísal tejto pani, bolo by dobre, keby si pani Urbaníková kúpila vibrátor, možno by sa okľudnila. No tak čo iné, súhlasím s tým. Takže, a Zlatý bol strašne vtipné, mi príde, už som to tu hovorila aj môjmu, Lubomír Hyben, taký mladý chlapec, keby si nevedel. Nepotrebujete ešte jednou zlatokopa? Hlasím sa, jedlo vyzerá úžasne a mám veľmi rád váš humor, ste super. Tak keby si nevedel, môžem ťa vymeniť. Dobre? Nekývaj to hlavou, jak hluchonemi. Povedz áno, môžeš? Dobre, ide. Ne, nemôžeš. Jak nemôžeš? Ne. Jako túto za ľúbka. A teraz je bomba Robo Seneši. Robo Seneši napísal. Robo Seneši vyzerá takto. Není to nejaký, neviem, asi športový typ. Má rád pivo. A Robko Seneši napísal. Aj mi to trápne, ale musím to prežať. Čo? Varíš? Piča. Komu? Tak takto vám to poviem. Robko. Ako deti, mnohí mojej generácie si na to spomeniete. Sme mali prstovú abecedu s kamarátkou Alenou Strelkou z okna do okna cez ulicu. Sme si, aby nás rodičia nevedeli, nepočuli, tak sme si takto ukazovali prstovou abecedou. Takže ja varím dobrým ľuďom, ktorých mám rada, ktorým to chutí a tešia sa na to, a nie takým. Ako ste vy? Pekný deň, môj zlatý. Kto pozná, pochopí, čo som povedala. Takže myslím si, že z dnešných hejťoškov a bomba. A záver končím tým, že naša pani Šarlota Kolárová napísala, nájdete ju na Instagrame, dole je to tie skryté komentáre, neviem prečo je to, tam asi Instagram sa tak rozhodol. Pani Gregorová, mne je vás iba ľúto. Nemáte žiadnu úroveň. Primitivizmus, faloš z vás srší a hrajte tú svoju estrádu ďalej. Ste si všimli, ani mne to žilí netrhá, pozdravujem vás srdečne. Pani Šarlota, nemám žiadnu úroveň, ja neviem, či ma týmto vyzývate, aby som sa dostavila na vašu úroveň, ale úprimne vám poviem, ja laťku znižovať nebudem. Ja som rada, kde som, mne sa to páči a dôležité je, že vy ste niečím strašne nešťastná. Strašne. Keby som mohla, tak vám pomôžem, vyžalujte sa, ale to, čo robíte, je fakt nechutné a pod úroveň. Takže držte si svoju úroveň a ja si podržím svoju. Krásny deň a ďakujem dievčatám, ktoré vám píšu, a bola by som zvedavá, ako by ste reagovali, keby takýchto komentárov, ako vy píšete mne, ale nie len mne, ja už som videla týchto hejterov aj a u iných ľudí napíšu každého, ale hneď, ešte som nečítala jednu, Ježiš, to je úžasná, to je pekná, lebo ten je dobrý, všetci sú hnusní, strašní, nemožní. Všetko viete o ich peniazoch. Keby vám tí moji fanúšikovia odpovedali a napísali vám každý deň nejakú správu, neviem, ako by ste to niesli. Držím vám palce, buďte zdravá, my sa vrátime k vareniu. Tak asi pol hodinka ubehla, meso je už mäkké. Ja do znojemskej tiež musím dať trošku špištu, to bez toho nejde. Takže teraz to dám naplno
a pridám tam asi 6 takých uhoriek na drobno nasekaných. Ja len by som chcela povedať, že to je znojemská, ako ju varím ja. Ja viem, že každý má iný spôsob, a nestrácajte čas napísať mi, že takto nie je to inak. No a teraz to necháme trošku podusiť s tými úhorkami a potom už som si pripravila túto, ja mám zase solamil, majzénu, ako chcete, prosto škrob a týmto zahustím, nezahustím to múkou. Takto robím celý život, mám to tak rada a teraz počkáme, kým sa to podustí a dokončíme. Rýža, ukážem, rýža už je hotová. Už sa len ohrieva, to skočí hore, čiže už sa len ohrieva, vidíte mandličky, všetko je tam, je úžasná a ako stvorená. Ňom. Podusilo sa a teraz to zahustím solamilkom mojim milovaným, alebo škrobom, alebo ako to volám všetci. Keby to bolo veľmi husté, môžete pridať štipku vody. Keby to bolo, ale myslím si, že to bude také akurát, musíme počkať, kým to zovrie. A môj kameraman už sa trasie na to, ale ospravedlňujem sa, toto mám tu, lebo už mi je také teplo na tie vlasy, umývala som si hlavu, ešte ich mám mokré, chvála Bohu za tú huňu, čo mám na hlave. Genetika po mojej mame. No a myslím, že už to, no to je bomba. To je niečo úžasné. Musím si to opäť pochváliť, ale samozrejme, že každý to robíme tak, ako máme, búcham o ten kastrol. No, takže, už to buble, super, takže rýžu už máme nabratú a teraz naberiem najprv mäsko, tak dúfam, že 1, 2, 3 kusky? Stačí to. Stačia 2 a nebudeš si pridávať. Možno. Dobre. Nemusíš, však máme. Tak a prajem vám všetkým krásnu dobrú chuť. Aj Ľuboško by si dal, čo by kvôli vareniu prišiel ku mne. No vidíš, a on by ani nemusel jazdiť na Múmii. Tak ty, on by len za jedlo. A ty ešte aj za peniaze, chápeš to? Správne. Dúfam, že máte zmysel pre humor. Pretože toto mňa fascinuje, ak tí ľudia sú ťažkopádni a všetko berú vážne. Humor patrí k životu, nič lepšie nie. Všetkým vám prajem krásne dni, peknú nedeľu a ešte som vám chcela povedať, zajtra vám to natočím. Ja už mám uvarený slivkový koláč s posypkou, 2 bublaniny, čučoriedkovo malinové a teraz idem vypekať, pretože zajtra ráno mám nástup a točíme môj milovaný sľub a teším sa, už to mala úplne absťak od toho.